Ahojte, pozdravujem vás, vítajte na mojom kanáli, vítajte pri ďalšom z unboxingových videí. Dneska by sme sa pozerali na tieto dve krabice. Tu sa nachádzajú dámske, tu sa nachádzajú pánske a konkrétne tu mám Nike Vomero Premium. Toto sú tenisky, ktoré ste v mojich videách už mohli vidieť, ale povedal som si, keď vyšli práve tieto farebné kombinácie, tak hovorím, to musím objednať, musím vám to ukázať, pretože fakt priznám sa, že Vomera donedávna ma nejako dizajnovo neoslovili, až kým neprišli práve tieto nové generácie a musím uznať, že čo Vomero Premium, to krásny kus bežeckej obuvy a nebavíme sa len o kráse, ale aj o samotnej funkčnosti. A v dnešnom videu vám teda chcem ukázať dva modely. Začnem asi tou pánskou verziou, pretože u tej dámskej platí to isté, čo tuto, avšak pri tej dámskej vám chcem ukázať tú farebnú edíciu, ktorú mám, takže určite ostaň naladený a ešte predtým ako začneme, nezabudnite hodiť odber na tento kanál, pretože veľa z vás ten odber nedalo a kľudne píšte do komentára, aký produkt chcete vidieť na budúce. Takže poďme k tomuto cenovkovo, či sú to dámske alebo pánske, začínajú na cenovke 230 €. To, čo hovorím, je vždycky štartovná cena. A keď si tam hodí zľavový kód Kopackovo, tak bude to samozrejme o niečo menej. Pokiaľ vás zaujímu, tak dole pod videom sa budem snažiť dať slovenský link a dám tam aj český link, takže jedným klikom sa presmerujete presne na toto, čo tu mám, takže nemusíte to kade-tade hľadať. A ja to teda idem rozbaliť a osobne teda pre seba som si zobral túto bielo-červenú edíciu, ktorá vyzerá famózne. Aj keď tá biela nejako rozširuje tú moju nohu, pretože ja mám UK11 a no, pri tej bielej to je aj dosť vidno na to, že mám 1,80 m. Takto vyzerajú Vomera Premium. Skutočne nádherná teniska. Ako sa ľúbia vám, kľudne hačte do komentára. Ešte takto, ak som mi ukazoval podrážku, určite teraz si ju môžeme rozobrať trošku detálnejšie. Len odstraním všetko nepotrebné. Medzi tým rozbalím aj tú dámskú verziu, hej? Pretože dámy, ak ste tu fanušičky takej ružovkastej, tak mám pocit, že sa asi zamilujete veľmi rýchlo. Toto sú ružovkasté Vomera Premium, ktoré sú taktiež v dispozícii na Top 4 Runningu. Sú tam zatiaľ, mám pocit, všetky veľkosti, takže určite, ak mrkneš toto video a zaľúbia sa ti, tak šup na Top 4 Running, pretože ja si myslím, že tieto kombinácie, ktoré mám v rukách, sa veľmi rýchlo vypredajú. Čo týka tej hmotnosti, ako už keď ich chytíš prvýkrát do rúk, tak nepatria medzi nejaké tie pretekárske. Je to samozrejme tréningová obuv, s ktorou určite môžeš hodiť nejaký polmaratón, ale fakt toto sú tenisky, z ktorých by si mal dosávať nejaké extrémne rýchle časy. Proste toto je fakt taká, ako som to hovoril pred chvíľou, tréningovka a šťastie je taká voľnočasovka. Normálne viem si predstaviť, že s nimi chodím normálne voľno. Užívam si každý jeden dopad, pretože obidva tieto modely disponujú vysokou mierou tlmenia. Takže v podstate každý jeden dopad, to je ako keď dopadáš na nejaký obláčik, ľudovo povedané. Materiál, je to samozrejme syntetika, mám pocit, že už aj tu zasahujú nejaké tie ekoprvky, s tým, že ten povrch je teda taký sieťkovaný a aj dobre odvetráva to teplo alebo odvádza teplo počas celej doby nosenia. Takže či budeš trénovať, alebo si dáš nejaký jednoduchý pretek, jednoduchý beh, v podstate nestane sa to, že noha sa ti tam zaparí. Proste fakt, ten materiál veľmi dobre odvádza teplo. A čo sa týka jazyka, tak je to v podstate klasický jazyk, ktorý je na spodu ešte tak jemne uchytený takou sieťkou. To znamená, že nebudete plantať hore-dole, a aj to obuvanie je úplne v pohode, takže aj vy s tými vyššími nartami nebudete mať absolútne žiadny problém obuť práve tieto tenisky. Samozrejme šnúrkami tu aj tu a to utiahnutie krásne reguluješ. Ešte sa vrátim teda k tej hmotnosti, ak som to nespomenul, tak tie pánske verzie sa hýbu okolo 350 gramov, zatiaľ čo tie dámske sa hýbu okolo 270 gramov. Fakt závisí to od veľkosti, akú bereš. Čiže ja pri svojich UK11-kách, no tých 350 to nebude, bude to tak 360, 370 gramov. Ďalej, aby som nezabudol, tak čo sa týka dropu, tak ten tu má 10 mm. Čo sa týka technológií, tak není o čom. Je tu technológia Zoom X a je tu aj technológia Air Zoom. Značenie Zoom X môžeš vidieť práve na tej vnútornej strane, zatiaľ čo technológia Air Zoom je značená na tej vonkajšej strane. Ľudovo povedané, Zoom X je technológia, alebo je to pena, ktorá sa stará o tie najpríjemnejšie dopady. A aj vďaka nej je tá miera tlmenia vysoká. Fakt, že tá pena veľmi dobre tlmi a vyššie nad ňou už sú práve tieto vzduchové bublinky. Aj z vnútornej strany, to isté sa týka aj tých dámskych. A práve v týchto vzduchových bublinkách sa nachádza tá technológia Air Zoom, ktorej úlohou je aj šťastie pomáhať práve pri tých dopadoch. Jemne tlmi, ale je tam práve tá vzduchová bublina, ktorá ťa
dá sa povedať, vystreluje vpred. Je to taký, že, ak by som to nazval, taký trampolínový efekt. Funguje to na jednoduchom princípe, proste dopadneš, tá Airzone technológia sa jemne stlačí, tým pádom sa tam vyvolá väčší tlak, ten vzduchový tlak, ktorý znova urobí to, že a ťa vystrelí jemne vpred. A čo sa týka podrážok, to musím pochváliť, pretože ako náhle som chytil jednu alebo druhú podrážku, tak v momente som cítil ten grip, ktorý je dosť výrazný a ja si dovolím tvrdiť, že aj počas teda mokrejších dní, proste čo týka tej gripovej časti, je o teba maximálne postarané, takže nemusíš sa báť, že niekde by ťa šmyklo. Proste čo sa týka gripu, za mňa 10 bodov z 10. Ešte som vám zabudol ukázať práve to vnútro, inak vložky sú odnímateľné, taktiež sú veľmi príjemné na dotyk, sú aj jemne tlmené, zároveň prispievajú aj k tej tlmivej časti. A čo sa týka opracovania v oblasti päty, tak tu sú práve tie vankušiky, ktoré sa snažia ešte lepšie fixovať tú tvoju nohu. Viac vám asi k ním nepoviem, pretože myslím si, že povedané bolo všetko. Za mňa fakt, že dokonalá teniska s dokonalým dizajnom, takže ak hľadáš niečo na svoje tréningy alebo aj na ten voľný čas, tak proste Vomero Premium je určite jasná voľba. Takže toľko k ním. Ak sú otázky, pýtajte sa do komentára. Po prípade, ak si neviete vybrať ten správny typ tenisiek, píšte mi na môj instagramový profil Kopackovo. Rád samozrejme pomôžem, poradím a za dnes je to všetko. Díky a vidíme sa pri ďalších videách. Čus!